Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem a ja pri príležitosti toho svojho životného jubilea som nechcela nejakým spôsobom bilancovať, ale keď som premýšľala nad tým, že ako sa poďakovať vlastne za tú príležitosť životu, náhodám, rodine, všetkým, ktorých milujem, tak mi prišlo na úm naspievať jednu veľmi peknú pesničku, ktorú teda ja milujem z celého srdca a dovolte, dámy a páni, aby som ju spolu zaspievala so svojím švagrom, s kubanským spevákom Lazarom, ktorého pozývam teraz ku mne na pódium, lebo to je, dá sa povedať, že taká naša premiéra a uvidíme podľa vašich reakcií, ako sa nám to, ako sa vám to bude páčiť, nám sa to páči, ale ako sa hlavne vám to bude páčiť, pretože vy ste naše publikum a my vás tiež všetkých ľúbime. Tak ideme na to.